Pohyb je prirodzenou potrebou človeka. Jeho nedostatok môže mať negatívny dopad na naše zdravie. Pasívnym prístupom k športovaniu riskujeme choroby, akými sú napríklad cukrovka, vysoký krvný tlak, obezita či dokonca rakovina. Lekári radia vykonávať pohybovú aktivitu aspoň pol hodinu denne. Je jedno, o akú formu pohybu pôjde. Dôležité je, aby bola pravidelná a zábavná. Vtedy sa športovanie stane relaxom a nie nútenou povinnosťou. No v dnešnom uponáhľanom svete to vôbec nie je jednoduché a vyžaduje si to najmä pevnú vôľu a odhodlanie napredovať. Dopomáhať k dosiahnutiu svojho cieľa zvyknú aj osobní tréneri, ktorí dbajú o spomínanú pravidelnosť a radia svojim klientom, ako správne cvičiť. Jedným z nich je aj inžinier Matúš Špirko, ktorý má kladný vzťah k športu už od malička. Moje meno je Matúš Špirko, mám 24 rokov, vyštudoval som Technickú univerzitu v Košiciach, odbor priemyselné inžinierstvo a dnes sa venujem vlastne fitness trénerstvu a oblasti zdravia a zdravého životného štýlu, takže učím ľudí inak žiť. V detstve som prestriedal strašne veľa športov, ale moje srdce stále proste ťahlo niekam inam. Až nakoniec som videl svojho bratranca, ktorý v podstate je starší odo mňa a cvičil už dlhšie. Videl som, ako sa vlastne vypracoval, vymakal, páčila sa mi sila, tvary tela a dosť ma to tak vtiahlo do seba. Preto som sa začal venovať fitnessu, chcel som vyzerať minimálne tak dobre ako môj bratranec. Začal som čítať rôzne časopisy, články, knihy a vlastne aj tieto informácie mi dopomohli k tomu, aby som mal lepšie výsledky. Mojim kamarátom moje výsledky neunikli a začali sa ma pýtať o rady, o to, ako som vlastne dosiahol takú silu, postavu a tak ďalej. Najprv to boli rady a potom neskôr ma začali pýtať aj tréningové plány, stravovacie plány. No a dnes všetky tieto moje činnosti vlastne prerastli až k profesii. Dnes to v podstate vnímam už ako svoje poslanie. Profesionálne sa tomu venujete už 2 roky. Ako vyzerá váš bežný pracovný deň? Väčšinou pracujem od pondelka do soboty, nedeľu mám voľno, vyhradenú pre nejaký relax. Každý deň mám presne naplánovaný, viem, čo budem robiť, kedy budem robiť, ako dlho budem robiť. Moje činnosti v podstate pozostávajú z konzultácií s klientmi, ďalej sú to tréningy s klientmi, rôzne stretnutia, tvorba tréningových plánov, stravovacích plánov, písanie rôznych článkov, nahrávanie videí a množstvo ďalších vecí. Každý deň mám v podstate iný a preto je to veľmi zaujímavé, nie je to stereotypné. Čo sa týka môjho tréningu, tak trénujem väčšinou 4, niekedy 5 krát do týždňa, všetko to závisí od toho, koľko mám času. Ale môj tréning pozostáva z posilňovacích cvičení s rôznym naradím alebo s vlastnou váhou a takisto kardio, čo je väčšinou box alebo beh, stacionárny bicykel, švihadlo, rotoped. Táto činnosť je náročná nielen po fyzickej, ale aj psychickej stránke. Vyžaduje si veľkú dávku entuziazmu a trpezlivosti. Čo vám dáva táto práca? Táto práca mi dáva hlavne zmysel, pocit naplnenia a hlboko zo svojho vnútra cítim, že robím správnu vec. Vidím, ako sa ľuďom mení život k lepšiemu. Vidím, že sú šťastnejší, že sú takisto aj zdravší, lepšie vyzerajú a to všetko vlastne utvrdzuje v tom, že je to správne, že to má zmysel. Niekedy v minulosti som to viac vnímal len z tej vizuálnej stránky. Išlo mi viac menej o to, aby sa ľudia dostali do lepšej formy, ale dnes je to práve naopak. Snažím sa o to, aby boli ľudia šťastnejší, aby sa lepšie cítili, aby dokázali riešiť svoje vlastné problémy, aby zmenili svoj život nielen z tej vonkajšej stránky, ale hlavne z tej vnútornej.